Ahojte kamaráti, chodí ku vám Mikuláš? Mikuláš, Mikuláš, kedy prídeš? Vyčistili sme čižmičky, čakáme ťa dnes. Mikuláš, Mikuláš, boli sme poslušní, aj po anglicky farby vieme priniesť cukríky. Ak chceš, opakuj po mne. Red, green, yellow, brown, orange, white. Mikuláš, Mikuláš, kedy prídeš? Po anglicky napočítam až do 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Mikuláš, Mikuláš, prídi k nám. Po anglicky všetky lesné zvieratká poznám. Opakuj po mne. Fox, hedgehog, owl, wolf, squirrel, reindeer. Labina, čo robíš? Trhám papier. Aha, a na čo? Ako na čo? No však na bradu. Bradu? Koho bradu? Mikulášovú. Každý rok mi Mikuláš prinesie sladkosti. No a tento rok som sa rozhodla mu za to poďakovať. Takúto ďakovnú kartu mu môžete doma vytvoriť aj vy. Ukážem vám ako. Stop. Čo sa deje, Polar Bear? To je strašne rýchlo, Blabina. Takto si to nezapamätáme. Aha, no dobre. Tak ešte raz a pomalšie. Napíšeme ďakujem alebo po anglicky thank you. A môžeš sa aj podpísať vlastným menom. Ja som sa podpísala Blabina, lebo ja sa volám Blabina. Ale nemusíš. Môžeš napísať, čo len chceš.
si dostal? Neviem. Ani ja? Vysypeme to spolu? Dobre. Dobre, tak na 3. Ale budeme počítať po anglicky, dobre? 1, 1, 2, 3. A to je všetko, kamaráti. Nezabudnite si poriadne vyčistiť čižmičky a vyrobiť ďakovnú kartu Mikulášovi. Nech sa poteší. Tak na budúce. Ahojte. Bla, bla, babina. Bla, bla, blabina. Bla, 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 blabina. Blabina. Bla, bla, blabina.